vyhodnotenie 10. ročníka turnaja Dom kráľov. Ako prvý by som prosil, aby nastúpili rozhodcovia dvaja z Bolenskej Petr Hanec, ktorý plavec a dvaja vysvetlí výborný Marek Čeba. Takže ďakujeme za takisto dobré výkony. Ako vždy, na turnaji pro kráľov vyhlasujeme cenu Fair Play. Bolo ich niekoľko na počutovanie tento rok, oproti minulým sme doslova museli vyberať, ale cenu Fair Play tento rok získava bránka Xanta Jozef Kružniak, ktorý priznal faul a kopala sa penálta. Prebera šéf klubu Mato Plesi. Matko, dúfam, že to odobstaj. Takže od tretieho miesta začíname dneska veľmi úspešne Detroit. Tak ešte si to spoločnú. Druhé miesto miloročný obhajca titulu skončil vo finále Simaček. A víťazom 10. ročníka turnaja Pohár pro kráľov sa stáva Oranec. Vážení športovci, priatelia, ale máme tu ešte jedno ocenenie. Chcel by som sa poďakovať za to,
aké úsilie vynaložil na prípravu tohto turnaja Jankovi Bosákovi. Janko, ty si takou dušou týchto podiatí. Odvivíte sveta, ako sa povie, vždycky vymyslíš niečo nové, ale dáš si ho tam niekedy ako radí. A veľmi si cením to, že si dopomohol na vydaniu takú publikáciu, ako v našej spolupráci vznikla. Takže také maličké ocenenie, ale veľmi som rád, ktorý si to vykázal aj ostatným, čo tam je. Ďakujeme spolu.